V roku 2026 sme si s manželkou požičali karavan od firmy campery.eu a vyrazili sme na návštevu našich krajanov žijúcich na Balkáne. Navštívili sme najväčšiu obec v Rumunsku s názvom Gemelčička, v ktorej vlastne žijú Slováci. Na dlaku nám profesor Kukučka vylíčil kompletné dejiny Slovákov, ktorí dnes žijú v týchto oblastiach. No a teraz sa nachádzame v srbskom mestečku Kovačica, kde tiež žije veľká časť slovensky hovoriaceho obyvateľstva, takže sa tu na ulici nemáte problém dohodnúť v našej rodnej slovenčine. No Kovačicu preslávili naši krajania dokonca po celom svete a aby sme sa o tom dozvedeli viac, navštívili sme miestneho galeristu. Kovačica je jedným centrum naivného umenia aj v bývalej Jugoslávii, aj teraz v Srbsku. V bývalej Jugoslávii boli 3 prostredia, kde sa pestovala toto ľudové, nech poviem, umenie, ktoré nazvali naiva. A to bolo Kovačica, Jagodina aj v Chorvátsku pri Záhrebe. Kovačici to začalo v 1952 roku, keď tunajší Slováci oslavovali 150. výročie príchodu Slovákov do týchto priestorov. Na tej výstave neboli také obrazy vyložené, ako čo sú teraz tieto, ktoré ja mám a ktoré môžete vidieť aj v obecnej galérii štátnej, ako sa to povie. To boli také imitácie biblických tém, nevydarené portréty, pejsáže a tak ďalej. Ale videlo sa, že tí ľudia, ktorí tam vystavili, mali nejaký talent, i keď boli nevzdelaní a neškolení, ale mali nejaký talent na maľovanie a na výstave sa našiel aj profesor výtvarného umenia z Pančova, prednášateľ, profesor na gymnáziu, menoval sa Stojan Trúmič, ktorý povedal týmto maliarom a chodieval potom medzi nich častejšie, bol im ako takým pomocníkom a im vysvetľoval, že by nemaľovali imitácie rôznych biblických tém a tomu podobné, ale že by maľovali niečo z ich duše, to, čo oni cítia, ako vidia svet. Tak sa pomaly začal zjavovať povedzme Martin Jonáš so svojimi originálnymi obrazmi, ako je človek, sedliak, poľnohospodár s veľkými rukami a veľkými nohami. Bolo to aj na výsmech niektorým ľuďom. Niektorí sa však hnevali, že tie obrazy človek mal malú hlavu, ale Martin to vysvetlil, že on maľuje seba, človeka, sedliaka, poľnohospodára. A poľnohospodárstvo voľakedy bolo veľmi, veľmi primitívna robota. Všetko sa robilo ručne. Všetky tieto polia, úrodná pôda bola obrábaná ručne kosou, kosilo sa, kopala sa kukurica motikou, jednobrázdové pluhy boli a tak ďalej. Dnes je to modernizované a možno mnohí ľudia to ani nerozumejú, aká to bola námaha obrobiť tú pôdu a preto Martin Jonáš zveličil ruky a nohy, lebo človek mal byť zdravý, silný, mocný, aby tie všetky poľnohospodárske roboty zvládol. Tak sa z Martina stal jeden z najoriginálnejších maliarov, ktorý je aj dodnes známy. Nech poviem, slávny maliar v naivnom umení, poznajú ho v celom svete. Popri Martinovi Jonášovi zjavil sa aj Jano Kňazovic. To sú tieto modré obrazy tiež so svojou originalitou. On maľoval ľudí v noci, večer.
pretože povedal, že život je aj v noci a že tí sedliaci okrem namáhavej práci môžu sa zabávať, tak väčšinou na jeho obrazách sú tanečníci, tance, hudba a veselí. Ale známy je potom, že maľoval že sú mu obrazy modrofarebné a s tým sa on píšil, že je taktiež jeden z najoriginálnejších. Potom máme Zuzanu Chalupovú v nasledovnej izbe. Zuzana Chalupová je maliarka našich ľudových obyčajov, folklóru. Ona bola, môžem povedať, aj je najpopulárnejšou naivnou maliarkou z Kovačice. Toto sú jej obrazy na týchto dvoch múroch. Maľovala zvlášť deti. Bola príliš nešťastná, nemala deti a tak susedy, kamarátky ju troška tak v žarte kútali, že nemá deti a tak ďalej, kedy bude mať, ako sa to rozpráva medzi ľuďmi. A ona povedala, ja budem mať viacej detí ako vy. Ale ako? Na obrazoch. A jedno dievčatko maľovala vždy v ružových sukničkách a pomenovala ho Katarína. Katka sa zjavuje na všetkých obrazoch. Niekde je veľká, ale tu sa vydáva. Tu má mládenca, frajera. Tu sa sánkuje, tu je, povedzme, v škole pri tabuli odpovedá obed vianočný. Všade je Katka a s tým si ona získala populárnosť. Bola veľmi obľúbenou maliarkou, spolupracovala s UNICEFom. UNICEF jej vytlačil takúto jednu pohľadnicu, keď neboli mobilné telefóny, gratulácie cez mobil, ako teraz to ide, tak išla takáto pohľadnica miliónových nákladoch po celom svete a to je donieslo veľkú populárnosť. Mala výstavy takmer na všetkých kontinentoch a dodnes, keď prídu, Kovačica sa stála ako aj taká turistická atrakcia, keď ide o maľarstvo, o kultúru, to je náš, ako sa povie, naša, ako sa povie, kultúrna turistika, keď prídu hostia do Kovačice, ktorých ja prijímam, ako hovorím, každý deň, tak sa hneď spýtajú za Chalupovú, potom za Jonáša a tak ďalej. Táto moja zbierka počíta vyše 130 obrazov, najviacej je tu obrazov Martina Jonáša, potom je Jano Kňazevic, Zuzana Chalupová a ostatní maliari, zakladatelia, ako je Martin Paluška, ktorý ešte v 1939 roku minulého storočia založil výtvarnú skupinu pri Kultúrno-umeleckom spolku. Tá skupina aj počas druhej svetovej vojny žila, ale prvú výstavu, ako som povedal, mala v 1952 roku pri príležitosti oslav 150 rokov Slovákov na tejto dolnej zemi, ako sa to hovorí. Tu sú zavesené obrazy, to ešte patria do tej mojej zbierky alebo do múzea môjho. A tu sú maliari, niektorí z nich už zomreli, niektorí sú ešte živí, maliarky fakticky. Povedzme Eva Husáriková, jej sestra Alžbeta Čížiková. To boli tedy, keď začínalo maliarstvo mladé dievčatá a vedeli maľovať, tak ich títo, ako poviem, chlapi prijali do spoločnosti. Tu je teraz nová maliarka, Zuzana Vereská sa menuje. Tak ona je teraz taká aktívna, ale ja som vydvojil tieto tri ženy. Ich obrazy sa podobajú na Chalupovú, ale predsa patria do dejín tohto nášho maliarstva. Ináč z druhej generácie Pavel Hajko, ktorý maľuje tieto kohúty, patrí tak medzi najoriginálnejších a jeho si aj výtvarná kritika veľmi váži. Iba o ňom z druhej generácie slovenský rodák Ivan Melicharčík, známy novinár, napísal knihu
A isto tak napísal knihu aj o Martinovi Jonášovi, aj o Zuzane Chalupovej. No, tak. A toto, čo sú dolu, tieto obrazy pod zaveseným, a to je isto také moje predajné, kde sa predávajú počnúc od magnétiek do reprodukcií, grafike. Chcem povedať, že Martin Jonáš okrem olejomalieb má aj grafiky. Minulý rok sme oslavovali 100. výročie jeho narodenia a ja som mal na tej výstave, som prispel až 100 grafík, lebo všetky jeho, nech poviem, práce grafické po jeho smrti, po smrti jeho syna, dediča, som ja odkúpil a mám, povedzme, hodne tých jeho grafík ešte, ale mám aj 100 zarámovaných, ktoré boli v Lani na výstave. On je veľmi známy kresliar, maliar, bol veľmi populárny aj v tejto oblasti. Okrem spomenutých Jonáš, Chalupov a Kňazovic máme tu Michal Povolný z Padiny, zakladateľ Michal Bíreš, Jano Garaj, Ondrej Veňarský, Jano Husárik. To sú tie prvá generácia. Bratia Ondrej a Jano Veňarský. Potom je tu Eva Husáriková, Zuzana Vereská, Alžbeta Čížiková. Ako som povedal, z druhej generácie Pavel Hajko. A toto sú všetko Slováci, Kovačičania, a čo sa povie, rozprávajú po slovensky. Ja som, ako som povedal, bol riaditeľom Domu kultúry až do 86. od 69. roku minulého storočia. Potom som odišiel na druhé pracovné miesto a tak chýbala mi kultúra. Pretože som mal aj pracovné výsledky veľmi pozoruhodné, ale aj pre moje také uspokojenie duševné. A tu mi pomáhal najmä Martin Jonáš, on bol môj priateľ, kamarád, keď bol starší odo mňa. A raz mi povedal, počúvaj, mám výstavu v Belehrade, ty si mi najhodnejší, aby si mi výstavu otváral, ale poď, budeš aj technická osoba, pomôžeš mi postaviť výstavy a tak ďalej. Dám ti za to 2 obrazy. Tak začalo moje zberateľstvo, že som ja videl, že ja môžem pôsobiť okrem mojich profesionálnych záležitostí v druhom podniku, môžem pôsobiť aj v maliarstve, v kultúre, zapojil som potom aj druhých maliarov a tak ďalej, robím to dodnes a nazbieral som, ako som povedal, vyše 130 obrazov popredných maliarov prvej generácie maliarov kovačických, vzácnych maliarov, ktorých ešte dodnes všetci obdivujú. Čo sa týka zberateľstva, robím to ešte stále s veľkou záľubou a láskou. Aj toho roku som už kúpil do mojej zbierky Chalupovu, 2 Chalupové a 1 Jonáša. Povedzme. Som rád, keď mi prídu ľudia, chodia nám aj zahraniční turisti, a ja ich prijímam aj. Najviacej máme návštevníkov Belehrad, Nový Sad, je to okolité veľké mestá, ľudia chodia na výlet, prídu, poobzerajú a chodia aj ko mne, aj tam do obecnej galérie a tomu podobne.